5 tipov pre vyberavých psíkov. Vyberajte pre svojho domáceho miláčika len prirodzene a čerstvo pripravené krmivo. Naše krmivo slávnostná bravčová zmes odporúčame najmä pre vyberavé psy. Zohrejte krmivo. Ohrev krmiva zvýrazňuje jeho chuť a tiež napomáha účinnému tráveniu. Vymyslite kreatívne kombinácie. Primiešajte ovocie alebo iné krmivá, prípadne bylinky. Podávajte krmivo hravo. Vložte misku proti nadmernému žraniu do mrazničky. Potom ju prilepte na vhodný povrch a môže sa začať zábava. Veľa sa pohybujte. Ak sa váš pes dostatočne pohybuje na čerstvom vzduchu, bude nielen unavenejší a spokojnejší, ale bude mať aj oveľa väčšiu chuť do jedla. A Hailey na tieto tipy poskytuje labkovú záruku, pretože aj on začínal ako vyberavý pes. Lajkujte toto video a sledujte našu stránku pre ďalší obsah Pet Chef.